Dobrý deň, chcela by som vás privítať na kurze finančnej gramotnosti, kde v jednotlivých lekciách prejdeme práve základnými princípmi a pojmami súvisiace s narábaním s financiami. Či už to bude rozdiel medzi aktívami a pasívami, práca s vlastným cash flow, teraz výdavkami, ktoré máme. A tým hlavným princípom budú ideálne finančné miery. To, čo je dôležité si uvedomiť, že práve akoby výsledkom a tým pozitívnym výsledkom toho, či si splníme vlastné ciele, sú práve základné princípy. Ja som presvedčená o tom, že 80% úspechu, či si splním stanovený cieľ, ako napríklad kúpiť si dom, možno si zabezpečiť dôchodok, je práve to, ako dlho a akú sumu odkladám alebo investujem. Len 20% sú samotné produkty. Moje meno je Linda Gergelová a pôsobím vo financiách už 10 rokov. Pomáham finančne plánovať už viac ako 1500 domácnostiam, samozrejme vrátane môjho tímu, a spravujeme týmto klientom viac ako 5,5 milióna eur. To, čo vám odporúčam, je určite zapísať sa do tohto kurzu, ale nie len to, čo najskôr začať aplikovať princípy a pojmy, ktoré sa dozviete. To vám umožní finančne zbohatnúť, zvýšiť si finančnú gramotnosť a tým pádom sa zaradíte medzi veľmi malé percento Slovákov, ktorí už takýmto spôsobom premýšľajú, a to všetko sa dozviete v tomto kurze.